pripravenosť, odbornosť a kvalitné vzdelanie, výhody uchádzačov o zamestnanie. V začiatkoch kariéry alebo po nástupe do prvej práce mnohí ľudia na získavanie alebo rozširovanie kvalifikácie skutočne myslia. Neskôr však nastupuje zaneprázdnenosť, starostlivosť o rodinu, domácnosť a potrebu ďalšieho vzdelávania alebo nasmerovania kariéry riešia až po rokoch. Pri vyplňaní tlačí na úrade práce. Je všeobecne známe, že na Slovensku sa venuje celoživotnému vzdelávaniu len okolo 3% ľudí a všeobecne v Európskej únie je priemer okolo 7% ľudí. Čiže v týchto číslach sme v druhej polovičke až skoro až na posledných miestach umiestnení v rámci Európskej únie. Národný ústav celoživotného vzdelávania chce túto situáciu zmeniť a tak realizuje národný projekt Ďalšie vzdelávanie a poradenstvo pre dospelých ako nástroj lepšej uplatniteľnosti na trhu práce. V rámci neho bolo na Slovensku vytvorených 25 poradenských centier pre dospelých. Od mája minulého roka poskytuje svoje služby aj pracovisko Košice. Hlavnou náplňou nášho poradenského centra v Košiciach, ktoré je otvorené v každý pracovný deň od 9. do 17. hodiny, je ponúkať kariérne poradenstvo pre zamestnaných ľudí. Súčasne doplnkovými službami popri tom je ponúkať aj možnosti ďalšieho vzdelávania v rámci rôznych vzdelávacích modulov a popri tom ešte ako doplnkovú službu naše poradenské centrum môže ponúkať či pre zamestnávateľov alebo pre konkrétnych záujemcov osoby aj malé vzdelávacie služby, ako je malé IT kurzy, komunikačné zručnosti a tak ďalej v rozsahu okolo 4 až 8 hodín. V podstate, keď nejaký zamestnaný človek si nevie dať rady v zamestnaní, napríklad nie je spokojný so zamestnaním, alebo chce zmeniť svoje zamestnanie, alebo celkovo profesiu, alebo nevie, ako si zvýšiť kvalifikáciu, sme tu vlastne preňho. Služby centra, ktoré je tu pre zamestnaných vo veku 18 až 64 rokov, už využilo okolo 400 klientov. A na základe rozšírenia jeho služieb o ponuku vzdelávacích programov je predpoklad, že kanceláriu v budove miestneho úradu Starého Mesta na Hviezdoslavovej 7 čoskoro navštívia ďalšie desiatky ľudí. V ponuke je 44 modulov vzdelávacích programov, 40 je zameraných na remeslá a služby, 4 modulové vzdelávacie programy sú moduly pre ďalšie vzdelávanie. V rámci remesiel a služieb majú široké zameranie v rôznych odvetviach priemyslu, ako je poľnohospodárstvo, elektrotechnika, automobilový priemysel, hutníctvo, drevospracujúci priemysel a podobne. Vzdelávacie kurzy a moduly sú určené pre zamestnancov s trvalým pracovným pomerom, pre samostatne zárobkovo činné osoby, zdravotne ťažko postihnutých ľudí s pracovnou zmluvou alebo pre mamičky na materskej dovolenke. Absolvovať ich môžete, aj keď nemáte peniaze na zvyš. V podstate tieto vzdelávacie kurzy sú bezplatné, respektíve sú plne financované Európskym sociálnym fondom. Je to však pre prvých 5500 ľudí na Slovensku takto zdarma. Pomer vyučovanej teórie a praktickej zložky závisí od výberu kurzu alebo jeho časti, teda modulu. Dostať sa naň nie je vôbec zložité. Ak spadáte pod cieľovú skupinu, stačí navštíviť kanceláriu poradenského centra a s tútorkami vyplniť predbežnú prihlášku. O ktoré kurzy je v Košiciach najväčší záujem? Veľa sa nám hlási na kozmetičky, cukrárky, pekárky, po prípade kuchár, čašník, ale taktiež v poslednej dobe sú veľmi aj populárne poľnohospodárske profesie a to asi z dôvodu toho, že teraz na východnom Slovensku sa nejak rozmáhajú tie také malé farmičky. Zaujímavými kurzami, respektíve modulovými vzdelávacími programmi sú pre ľudí napríklad umelecký knihár alebo umelecký kováč, ale taktiež v ponuke máme aj typické mužské profesie, ako je murár, tesár, respektíve také, ako je nastavovať CNC strojov alebo zváračkovou. Chovateľ hospodárskych zvierat a dojníc, spracovateľ ovocia a zeleniny, inštalatér, podlahár či autoopravár. Aj to sú kurzy ponúkané poradenským centrom. Klient získa po ich absolvovaní osvedčenie o kvalifikácii, samozrejme po zložení skúšky. Sú v podstate kompatibilné alebo porovnateľné s výučným listom, ktoré by získali na strednej odbornej škole. Keď si zoberieme kozmetičku, tak po absolvovaní všetkých 4 modulov, ktoré táto kozmetička obsahuje,
dostane certifikát o úplnej kvalifikácii. Poradenské centrum pre dospelých v Košiciach môžete navštíviť v pracovných dňoch. Nájdete ho na 2. poschodí v už spomínanej budove miestneho úradu mestskej časti Košice Staré Mesto na Hviezdoslavovej ulici. K dispozícii bude až do skončenia projektu, teda do septembra 2015.